V dnešnom videu uvidíte, ako som napísal ľuďom na Facebooku, kde tvrdili, že predávajú svoje veci za 1 euro alebo zadarmo. Takže dopozerajte do konca, lebo toto bude extrém. Takže poďme rovno na to a poďme si vytvoriť účet na Facebook. Vytvoríme si tam heslo, e-mail a pôjdeme napísať ľuďom. OK, takže za ten čas, čo som sa registroval na účet na Facebook, som si zadal e-mail, heslo, idem sa aktuálne zaregistrovať na Stankov Popov profil. Takže teraz, keď sme zaregistrovaní na tento profil menom Stanko Popov, a.k.a. Stano Popov, môžeme sa presunúť na priečku Marketplace. To bude hlavný cieľ dnešného dňa, ísť na Marketplace a kúpiť od ľudí za 1 euro alebo zadarmo veci, čo oni ponúkajú na celom Marketplace. OK, máme tu hneď polícia Slovenskej republiky. Vidno, že Slovenská republika polícia ide bomby, ale my ideme väčšie bomby, pretože ideme na Marketplace a ideme si vybrať nejaký náš produkt za 1 euro. Takže Braško, ty keď mi nedáš niečo za 1 euro, napríklad biosušená meta, no presne tá, tu presne nechcem nejakú metu, nie, ja chcem nejaký bicykel za 1 euro alebo pri najlepšom nejaké autičko Mercedes Lamborghini zadarmo. Prosím. Ale ešte predtým, než začneme, musím si zadať moje mesto, kde chcem, aby sa mi ukazovali tie návrhy tých inzerátov. Takže dám si asi, čo ja viem, neviem vôbec. Dám si asi Bratislavu, alebo potom možno skúsim Košice, moje rodné mesto. OK, dal som Bratislavu a teraz chcem, aby mi to našlo napríklad auto. Chcem Lamborghini, prosím, daj mi Lamborghini, ale ešte predtým dáme si cenu za 1 euro. Ako môžete vidieť, máme tu obrovské množstvo aut za 1 euro. Máme tu 2005 BMW E61, no a samozrejme chcem. Takže idem mu rovno napísať tomu človeku, je z Nových Zámok a opis predajcu je predám, vymením BMW E61. OK, Braško, tak keď si veríš za 1 euro predať BMWčko, ja ho kúpim. Auto vlastne chce 5 rokov. Za túto dobu sa vymenil štarter, alternátor, komplet predná naprava, vyrovnanie diskov, motor, stieračov, hadice na turbo. Malo by to byť nové autíčko, a.k.a. nové BMWčko, čož možno nejaké čajky budú na to letieť, ale to nie som si istý. Takže idem mu poslať správu. A OK, vyskočilo na mňa nejakých okienok, čo sú už predtým napísané. Je toto ešte dostupné? Samozrejme, toto mu nechcem písať. Chcem mu napísať niečo neobvyklé, čo by nečakal. Napíšem mu môjim štýlom. OK, takže čo som vymyslel z mojej hlavy je to, že som mu napísal: Čauko, keďže som videl tvoj inzerát a vidím, že predávaš BMW za 1 euro a k tomu je skoro celé vymenené, tak ho kúpim hneď. Kľudne dnes je 21 hodín a prosím, kedy bolo auto čistené? Ďakujem. Má to byť trošku taký rage bait, ale dúfam, že ho nejak nepohnevám. Takže rovno mu to idem poslať. OK, už som mu to poslal, takže uvidíme, kedy mi odpíše a ideme na ďalšieho človeka. Ešte predtým, než začnem s druhým človekom, hádam, že nikomu tým nebudem obťažovať život, že niekomu som napísal jednu správu a proste žiadny konflikt nechcem. Sorry guys, ale mám vás rád. OK, hneď po BMWčku som sa pozrel doľava a je tu Škoda Fabia. Vyzerá to ako dvojková Škoda Fabia a tu by som úprimne aj zobral. Reálne, prečo nie? Opis predajcu je tu: Dobrý deň, prajem, predám hore uvedené auto, stav obsah 1.6 55 kW, čo nie je nič moc ako výkon, ale stále je to auto, plne to stačí z bodu A do bodu B, čiže nevidím v tom žiadny problém. Rok výroby je 2013, je to TDI. TDI znamená, že je turbo diesel a má to 268 000 km. Pri TDI to je celkom OK. Je to celkom dosť dobre, by som povedal aj. Cena dohodou, uprednostním volať na kontakt. OK, takže volať nebudeme, ale ideme mu napísať. Tak, pri otvorení mi zase vyskočili nejaké tie bublinkové okienka, kde už sú predom napísané nejaké veci. Táto položka ma zaujíma, samozrejme ma zaujíma, ale ja mu napíšem po svojom, tak ako pri BMWčku. Takže moja hlava čo mu napíše, neviem. Dobre, takže napísal som mu to, čo ma reálne napadlo a napísal som mu: Zdravím, o túto Škodu Fabiu dvojkovú TDI mám veľký záujem. Nemal som nikdy auto predtým, tak hádam, že toto by bola dobrá kúpa ako moje prvé auto a ešte k tomu za 1 euro. To by to nebral. Je pravda, že som v živote nemal svoje vlastné auto, ale jazdiť viem
pretože jazdím na otcovom aute. Keby sa mi reálne fakt toto podarilo kúpiť za 1 euro, chlapci, ja by som bol šťastný. Takže bráško, daj mi to autičko, idem ti to poslať. OK, ja som mu to napísal, takže uvidíme jeho reakciu a ideme sa vrhnúť na ďalšieho človeka. Dúfam, že bude to chill guy nejaký. Tak, aktuálne som sa rozhodol, že už auto nechcem, ale čo by som chcel je reálne nový herný počítač. Takže idem si to vyhľadať, herný počítač a dáme tam cenu 1 až 1 euro a vidíme tu pár inzerátov, kde sú herné počítače. Ešte predtým než začneme, zanechajte odber, like a koment. Prosím, nech priblížime sa ku 1000 odberom a nech máme dobrý pocit všetci. Ďakujem. Sú tu až 2 inzeráty a je tu z Chatce a zo Silaču. Chatca je odo mňa bližšie, čiže tento si vyberiem. No a máme tu počítač, ktorý má procesor Intel i5 8600K Coffee Lake, to neviem čo znamená, ale i5 je slabá, to viem. Reálne má to grafickú kartu Nvidia GeForce GTX 1050 Ti 4GB, čo na dnešnú dobu je to celkom zle, je to dosť zle. Ja sám v počítači mám RTX 4060 a neviem, že je to nadúpaná grafická karta, ale nie je to nič hrozné, hej. Ale ak tento čavo to predáva za 1 euro z Chatce, chcem to. Ok, znova mi vyskočili tieto veci a nechcem mu napísať, že či je to ešte dostupné, lebo samozrejme je to ešte dostupné za 1 euro a ja to idem kúpiť, takže idem mu napísať, čo ma napadne. Ok, reálne ja sa smejem nad tým, čo som mu napísal a napísal som mu: zdravičko, dúfam, že neotravujem. Vopred oznamujem, že som špeciálny zákazník, ktorý by chcel kúpiť tento herný počítač za 1 euro. Dúfam, že sú tam nadúpané rámky v tom PC, nech to potom môžem predať za drahšie. Pod 1 euro neberiem. Ďakujem. Ok, ja som mu to napísal, takže uvidíme jeho reakciu. Reálne zasmial som sa nad tým. Ja som sa sám nad tým zasmial, lebo môj humor je šialený. Trošku je to rage bait, ale samozrejme, ako som hovoril, nechcem nikoho uraziť. Predávate to za 1 euro, nemáte tam napísané za koľko peňazí to chcete. A ak to predávate za 1 euro, ja to samozrejme beriem. Ubehol deň potom, čo som napísal 5 ľuďom na inzerát. V realite som napísal 3 ľuďom, čo ste videli, ale potom, čo som dotočil, som napísal ešte 2 ďalším ľuďom a tí mi odpísali. Poďte sa na to pozrieť so mnou. Ako môžete vidieť, odpísali mi 2 ľudia zo 5, ale jednému som napísal osobne, lebo to som k tomu donútený mu napísať osobne, lebo neviem z nejakého dôvodu mu nešlo napísať na inzerát, tak som sa rozhodol, že mu napíšem osobne. Začneme s tými, čo som im napísal, ale mi neodpovedali a tí mi napísali, že nič. Reálne mi nenapísali, že nič. Ako môžete vidieť, napísal som im dlhú správu, čo som im napísal a neodpísali mi ani jednu správu. Tu je ďalší o Škodu Fabiu, nepodarilo sa. Bohužiaľ, ani prečítané, ani nič mi nenapísali, takže na tých by som rovno zabudol, nie sú tu pre nás a ideme sa pozrieť na tých, čo mi napísali. Začnem tým, ktorému som ja musel napísať osobne. Takže ja som napísal: zdravím pán Jozef, mám záujem o ten bicykel za 1 euro. Ten pán dával inzerát, že predáva bicykel za 1 euro a ja som mu napísal instantne, keď som to videl a on mi odpísal: ten bicykel sa nepredáva za 1 euro, Stano. Chod do hajzu. To čo je za správanie? Proste hneď z hurta chod do hajzu a ja som mu napísal na to, že ok. A nedal mi ani pozrieť. Takže toto je predposledný inzerát, čo som komu napísal o bicykel. A ideme sa pozrieť na ten posledný. Počkaj, ešte som zabudol. Je tu ešte o ten herný počítač a ten mi odpísal: rokujem, dám vedieť. Mám taký pocit, že nie ja jeho som chcel ragebaitnúť, ale on mňa chcel ragebaitnúť tou odpovedou: rokujem, dám vedieť. Bracho, čo to má byť? OK, berem to, že bral to dosť humorom, čiže odpísal mi ako vedel. A teraz sa vrhneme na toho posledného typka, čo som mu napísal o Feliciu. Typek sa volá Martin a ako môžete vidieť, čo mi napísal ako poslednú vec, to bola posledná kvapka. Ja sa fakt bojím, že čo tam je. Reálne, ja som v strese, neviem čo mám robiť a proste dúfam, že na mňa nezavolá nejakú policiu alebo chlapcov, čo ma zbijú. Proste len za to, že som mu napísal na inzerát. Ideme to rozkliknúť. OK. Je tu celkom dlhší chat, jak zvyčajne. A ja som mu napísal: dobrý deň, píšete cenu 1 euro, mám seriózny záujem, môžem prísť ešte dnes presne s 1 eurom
darom v hotovosti. Prosím len potvrďte, že cena v inzeráte platí, aby som zbytočne necestoval. Ďakujem. LOL. Nemyslím tým League of Legends, ale proste LOL, ten výsmiech. A ten pán mi reálne za hodinu odpísal, je celkom dosť rýchly, a mi odpísal: neboj sa, na budúce možno v inom živote. Ja už som si myslel, že ja už som cooked, proste už mu aj nenapíšem. Ale rozhodol som sa mu napísať a napísal som mu: ale páne, ja mám seriózny záujem, mám pri sebe euro, aj natankujem. OK. To bolo celkom zlo do mňa. Rage je celkom na inom leveli toto je. A on mi odpísal, reálne za 5 minút mi odpísal: Stano, nerob si zo mňa srandu. 2 vykričníky. Toto znie ako fakt, že veľký pruser, ale ja som sa nebal a išiel som ďalej a odpísal som mu: prosím vás, ja by som si z nikoho nerobil srandu. Haha, reálne robil som si z neho srandičky trošku, ale ideme ďalej. A odpísal mi: tak ak si zo mňa nerobíš srandu, tak mi nepíš hovadinu, lebo uvidíš. Hovadinu, lebo uvidíš, napísal veľkým tlačeným písmenom. Tu už som mal na malé, bál som sa celkom, ale cez to som mu odpísal. A teraz pozerajte. Nie, ja nechcem problém, len chcem kúpiť tú Feliciu, to je všetko za euro. Čavo reálne predáva Škodu Feliciu za 1 euro. Nechápem, prečo by tam dával 1 euro, keď je to Škoda Felicia. Pozrite na ten inzerát, proste rozbitá Škoda Felicia na blate, tu ju odfotil, čiže reálne ja mám pocit, že to má hodnotu aj 50 centov. Ja mu to napíšem, že ju kúpim za 50 centov. A ten čavo mi potom odpísal: Felicia nie je na predaj, za euro nepíš, z prostosti viem odkiaľ si, viem všetko, volám políciu, ak neprestaneš. Chlapci, tu už som sa fakt že bal, rozbušilo mi srdce, môj mozog, kritické myslenie hneď zapracoval, som si hovoril, že skade vie moju adresu, skade vie moje všetky tajné veci, a potom som si domyslel: aha, on nevie, on sa mi len vyhráža. OK, takže vyhráža sa mi aj s políciou. Čiže veril som si na to, že mu napíšem ešte správičku. A napísal som mu, takým ragebaitom som mu napísal: políciu nie, veď len chcem kúpiť auto, čo predávate. LOL, vy ponúkate za euro. A mi odpísal: a dosť, to bola posledná kvapka. Chlapci, ja už len očakávam, kedy mi príde polícia pred dom a kedy ma zoberú za to, že som mu napísal na inzerát, kde predáva Škodu Feliciu za 1 euro. Dokonca je to 2003 ročník. Ja mu idem fakt, že napísať, že to kúpim za 50 centov. A nezaujíma ma to. Buď príde po mňa polícia, alebo ten chalan. Aktuálne som napísal, že dobre, vyhrážaj sa mi, ale kúpim to za 50 centov. Bro, zavoláš na mňa políciu a ja to už neodkúpim, aby si vedel. Ani za tých 50 centov. OK chlapci, ak vás video bavilo, nahoďte subscribe, like a zvonček. Hlavne ten zvonček, vám neuniknú žiadne videá a vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.